prosím ťa, povedz mi, čo sa tu vlastne deje? Nič. Akože nič. Môj šéf si myslí, že tvoja babka je šéfka organizovanej zločineckej skupiny. To povedal? Hej? Nie je normálny. Takže nie je? Samozrejme, že nie. Veď si vedľa nej sedel. Pripadala ti ako nejaký mafiánsky boss? No, nie. Nikomu tam nepripadá. Iba jemu. A to už celé roky. Hovorím ti, je to blázon. Sám si videl, ako sa správa. Hej, videl mi. Dáš si ešte kávu? No, nie, ďakujem, je hnusná. Mm-hmm. No, vidíš? Som úprimná. Hej. Ja mám času dosť. Ja si počkám. Aj do zajtra. Akurát je malý rozdiel. Ja budem spať mekom, teplom a ty v cele, na drevenej doske. No pokračuj, počúvam ťa. Ty si fakt myslíš, že si tvrdý oriešok. Ale Julo rozlúskol už tvrdšie. Dobre, tak si poďme zopakovať, čo všetko o vás vieme. Ženia Chrabrenko, no, ctihodný majiteľ obchodu s rozličným tovarom, v skutočnosti obstaráva tovar na Ukrajine a posúva ho cez hranicu ďalej. Krišo Brázda, Emil Berka, to je tvoj zať. Áno. Bezúhonní automechanici. Právne. A Jergužoče, náš vychýrený liečiteľ. To sú v skutočnosti tí, ktorí ten tovar pašujú cez hranicu. Predajca Mižu ho potom už len distribuje. Ale pozor! To úplne najpodstatnejšie je, že tomu všetkému velí Zorka Stračinová. Prečo je taký presvedčený, že máte niečo s pašovaním? Pretože naše rodinné pozemky susedia s Ukrajinou. Mm-hmm. A naozaj teda prechádzajú pašeráci. Lenže on ich nikdy nechytí a potom chodí otravovať nás celé roky bez akýchkoľvek dôkazov. Takže aby som to zhrnula, nestrčila som do ňoho. Nič proti nemu nemám, takže nejaké napadnutie verejného činiteľa, hádam, nebude problém. A čo tá torta, čo sa vašla v les? Všetci v Krivom aj v Breznom vedia, že ma Zorka narodeniny. A všetci dobre vedia, že ju šéf polície prenasleduje. Takže ja si myslím, že tú tortu tam mohol pokojne niekto podstršiť. No, to je zaujímavá myšlienka. Nie je ťa na tú ekonomiu škoda? Ja hovorím vážne. Ja tiež. Dobre, posledná otázka. Máš priateľa? Ako to s tým súvisí? Formalita do záznamu. Nie. Nemám. Dobrá odpoveď.